Pre ozbrojené sily Slovenskej republiky sme pripravovali novú služobnú rovnošatu, kde inšpiráciou nám boli 30. roky 20. storočia, teda prvá československá armáda, a snažili sme sa o modernejšie prevedenie slávnostnej uniformy, kde sme zvolili svetlý odtieň látky, ktorá je pieskovo-bežová, a modernejšie strihové prevedenie. Takisto sme pracovali aj na novom type nášiviek slávnostných, či už sa to týka nášiviek na golieroch, na plecníkoch alebo manžetách. A pre novú služobnú rovnošatu sme vyberali materiál, ktorý má spĺňať požiadavky pre súčasnú dobu, čiže má byť stredne hrubý, ani nepríliš tenký. Zároveň materiál má poskytovať výborné termoregulačné schopnosti, čiže je to materiál zložený zo 100% vlny, je svetlého odtieňa bežovo-pieskovej farby a zároveň sa látka menej krčí. Čo sa týka strihu, tak strih je v modernejšom prevedení. To znamená, že je trochu viacej vyzúžený v časti pása